Samana ľudia, to je Monomo a vy sledujete ďalšie video z dielne Monomo Gaming. Áno. Takže teraz môžem oficiálne povedať, že mám nový channel. Nechcem zabudnúť na ten starý, ale budem tam stále dávať videa. Tam bude čisto Minecraft, ako je to v nápise. OK, takže my sa môžeme vrhnúť na to ďalšie let's play z Far Cry. Ja už som toto teraz točil, mi vypol Far Cry, takže sa ospravedlňujem. A budem točiť ešte novú sériu. What the hell? Ty čo máš na čele, ne? Čo si tam pichol? You are weak. Well, not all of you. The arm has been deadened to Ja allow by som ti tak rád vybol do tej ukážky. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a Sunbathe. beach with pirates, insanity. Zabijem ťa! Ups. You have the right Abo ty mňa? to take my life. Ja ťa zabijem už. Som si to rozmyslel, keď si vyťahol tú tyku. I will also take yours. Ty mi ho dáš? I am Díky. Ty si Dennis? Ja som Jason. Sme taká dobrá partia beloch s negrom. Teraz nechcem urazať žiadnych negrov. The heron, the shark and the spider. I know who you are, Jason. You Prepáčte za stojičku. are a warrior. Ale ona sa rozhodla, že dneska bude vrzgať, že stojička, a? Že? Allow for you to reveal your true Že? Tak ja sa asi opierať nebudem, bo sa to bude vrzgať. Nie, že sa to bude vrzgať, ale bude to... Ale ty si bossy, ty nemáš peniaze na boty, ale kerky robiť vieš, ne? Come with me. Come on me. So you'll help me. A to čo máš No, na you krku, can only hej? help yourself. I'm going to free you. Čo to máš na krku? To je nejaké viečko od konzervy? Alebo čo? Hej? How did I get here? I found you on the beach. On the Welcome beach. to Amanaki village. To the Monkey Village. It's something, isn't it, huh? That Salamat, Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vast Camp alive. Čaute, bylo ešte roku. It's a sign that the Čaute. battle has turned. Kulo, kudále. I'm in need of good news. So, these are your people? The island Yeah. calls to the strongest. They called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted. And I became a member of their tribe. Je, gun shop. By som si chcel kúpiť nejakú novú zbraň. Hej, ty vole. They are something, aren't they? Beautiful, most definitely. Dobre, I could počkej. have anyone I choose. But my will, Ale tá kvetina v pozadí je krajšia. yeah. Jo, Cash for díky, weapons. kamo. Oh, You want to save your brother, right? Mám aspoň peniaze na I've zbraň. never shot anyone before. Daj to What sem. do they say in America? Čo to bereš? Daj mi to. There's the first time. Čo mi to tu s tým makáš pred hlavou? Čo sa chváli s peniazmi? Že som chudobný mi teraz... Myslíš, že chceš obrať do teba? Nemôžem brať rýchlo. What would you like to buy? Si kúpim od teba zbraň. Ani. Kúpil som zbraň. Get those radio towers online. Áno, Can't get dobre. from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna love. Power comes from the jungle, from the island. Ahoj, tačka. You must learn the terrain. Ja, Know where to stand dobre, idem s tebou. OK, to viem. at all times. Vass uses the towers to map the island and to locate it. Takže naša zbraň, bla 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 bla, OK. 100 rokov stará, je? Dobre, OK, bla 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 bla. 112 rokov, ste sa pomýlili, bla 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 bla, hej, bola v druhej svetovej vojne, bla bla bla. OK, Scramblers block access. Our people have no use for devices such ty as these. follow mňa, nie ja teba. You will learn valuable information from them. Yes. The scramblers Buď are si at the pomaly. top.
Each tower covers a limited area. Hop. Climb them all and you will reveal the entire map. O. Jej, peniaze, 36 dolarów. A naboje. Jej, počkaj, ešte tu sú? Jej, ďalšie peniaze, už mám viac ako predtým. Čo to? Dobre, zvládol som to. Čo mám robiť? Checkpoint. OK, čo je tam hore? Je na to. Mám naboje. Bežíme. Je, peniaze, peniaze, peniaze. Lalala, peniaze. A ja sa otvorím, takže ideme hore. To je neuveriteľné, ako on má kondíciu. By som im dokázal That behať. must be the radio tower. Na to. OK, zabil som toho sprasného hada. OK. Takže had by nás nemal provokovať. A ideme hore. Tlač. Kade to teraz mám ísť? Kade to? Rebrík? Sa bojím, že toto rozpadne. Ďalšie peniaze. Les. Zoberieme si to. Ďalšie peniaze, super, máme dosť. Zoberieme, vytiahneme, prepneme, spustíme a máme. Pardon. Dobre, prvá misia splnená. No, ale že druhá. I'm not getting back down that way. Hup. Ups. Je, presne, super sme skočili. No, to som vyriešil. Super. Ideme späť. Hop. Au. Ošetri sa. Jau. Sakra. To čo, ty si blázon? Jak ty si mohol zomrieť z takej výšky? Jak ty si z toho mohol zomrieť? Trošku fail, no. Ja som tušil, že toto séria bude trošku failová. It's done. Good. Show me a map. You see, Okay, pozeráme na mapu. everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures,
The island calls to you. New free in Like you, stores. The New shopkeepers free are in from the stores. outside. New They will free use in the radio stores. towers to do business free and in reward you with stores. weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature. Okay. Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Okay, Animal skins and leather will help you to carry Dobra, nie many nechám vás weapons and počúvať. equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle. What does that mean? What am I supposed to do? Listen to your instincts. Okay. Máme auto, tak ukážem vám moje šoférske schopnosti. Čože? Ja toto neznášam. Bože. Musím behať. Bože. Pozor. No, oni mi nič neurobia, či? Nie. Dobre, také zvieratá ja mám rád. Presne také. Netreba mi tu žiadneho psa, ktorý by ma zožral. To čo predo mnou uteká. No. Bože, toto behanie. Počkaj. Mám kašľa na to. Tu sú tie krabice. OK. Potom tu doma by mal byť. Áno. Super. Zarobíme. Kde to má byť? Presne na tom stojím. Aj kašľa na to. Už radšej také faily skúšať nebudeme. Nie. Sakra. No ty vole. Bože, veď zomri! No to tu si budem štvať, ty kokso. Dobre, sme tu. Nemáme na boje, super. Bring back plants and animals. Which ones? Takže 200 vyrieva tam mám zabiť. No a došiel na boje. Paráda. Prosím. Super. Čo to nebude stačiť? Nebude to stačiť. Kde to je? Kde je tá posratá krabica? To je. Prosím. Nič. Tak my ideme sa zahrať na miasmátu. Zoberieme tu dajaké
Už tam bude žralok. Musím ísť zabiť zviera. Super. Mám jeden náboj. I've got you. Košu. Čo tam treba? Nechápem, ale dobre. Sakra. Á, palec. Au. Tak myslíme rastliny. Dobre. Super, hráme s miasmatu hráme. Ešte potrebujem zapiť jedno prasa. Máme hneď prasa. Poď. Super. Wow. Takže potrebujeme jednu modrú rastlinu. A tu môžeme stretnúť žraloka, to bude kruté. Nie žraloka, ale krokodíla. Tam ideme sa. Čože? Mám plný rúbsak. To tá, čo vyhodíme. To, čo musíme vyhodiť z rúbsaku. Takže máme ho plný, takže čo vyhodíme? Toto môžeme vyhodiť, neviem, čo nám tam bude. Toto môžeme vyhodiť. OK, tak môžeme skočiť tam dole. Áno. Super, žralka. No, krokodila sme stretli. Mám oboje. A ideme ďalší metr peša. Alebo som si teraz spomenul, že môžeme urobiť proste toto. Super kúzlo, že? OK, tak my sme sa trošku zahrali na miasmatu a môžem ukončiť tento diel. Tak, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, zanechajte like, odber a dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalších videách. Bye bye.